Ja čo som ľudob, aby som jedol takéto meso. Myslím, že keď už robí tatarak, tak určite ak bol perfektne dochutený. Nemám rada mazľavé veci. Za mňa kaša má trošku málo soli. Málo soli? Hej. Mi to prišlo iba také, že zemiaky s maslom vyšťuchané, neochutené. Na začiatku večera bol favorit a na konci večera je taký priemerný kuchár možno. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.